Tak spolu s rodičmi sme počas Vianoc v bubline a rozhodli sme sa, že ideme teraz s našou bublinou, to znamená moji rodičia a ja, zakoledovať tu pri Betlehem Hradišti a budeme koledovať pre všetkých, ktorí by v tomto roku privítali koledníkov dobrej noviny. Uvaj, dieťa krásne, uložené v jasle, búvaj, búvaj, pachola, milostivé Jezúra, budeme ťa kolísať, aby mohlo dobre spať. Ježiško náš milý, aby sa ti snili veľmi krásne sny, veľmi krásne sny. Vinšujeme vám tieto slávne sviatky narodenie Krista Pána, aby vám dal Pán Boh zdravie, šťastie, božské požehnanie a po smrti kráľovstvo nebeské obsiahnuť.